Po mrazivých a zasnežených dňoch sa musíme pripraviť na oteplenie a následný odmek. Už v priebehu stredy sa ortu teplomera dostala z mínusových hodnôt na nulu a sneh sa začal postupne topiť. Snehové zrážky sa postupne premenia na dažďové a teplota vystúpi na konci pracovného týždňa až k 6 stupňom Celzia. Cez víkend by malo byť ešte teplejšie. Môže byť až 10 stupňov. Meteorológovia však aj naďalej upozorňujú na poľadovicu, ktorá predstavuje potenciálne nebezpečenstvo pre ľudské aktivity, napríklad pre dopravu, pohyb osôb či infraštruktúru.